Dnes uvidíte. Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu CA cenou NX610 do traktora Steyr a poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnes sme montovali v meste Žilina, konkrétne do traktora Steyr 4090 Compact. Takto vyzeral traktor pred samotnou montážou a ako prvé sme sa pustili na výmenu volantu. Keďže volant nešiel absolútne dole, tak sme ho museli nakoniec odrezať a následne sme si už iba nahodili náš elektrovolant CH cenou. Následne sme si v traktore pretiahli kabeláž, konkrétne z kabíny na strechu a potom sme prešli na strechu, ktorú sme si odmastnili, vyčistili, následne namerali presný stred a upevnili samotnú anténu na strechu. A takto vyzerala finálna strecha. Na záver sme si už iba upevnili samotný tablet a prešli sme spolu so zákazníkom na pole, kde sme zákazníka zaškolili a nakoniec si už iba išiel danú navigáciu vyskúšať. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow. A ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim. Ahojte.